Sme v Bratislave pred kamerou a Mariana Čambala iba pripomeniem. Marian je môj veľmi dobrý kamarát a okrem toho aj kolega fotograf. Marian, si mi preposielal pred niekoľkými týždňami pár fotografií. Myslím, že to boli fotografie Janky Majerníkovej. Aktuálne som videl nejaké fotky z Andreja Vargu a z Peťa Kováča. Predstav mi, prosím ťa, štýl spôsob, akým ty fotografuješ a hlavne, akým spôsobom chceš fotografovať v budúcnosti. Ahoj, Igor. No, to fotenie vlastne sme dohodli s Jankou na majstrovstvách Slovenska a s Andrejom to bolo tiež, že črtala sa nejaká spolupráca s firmou Nutrend, takže chceli nejaké fotky od neho, tak vlastne robili sme fotky pre nich. A Peťo Kováč, vlastne s ním som bol dohodnutý už, keď bol kongres, keď sa volil prezident, tak vlastne tam sme sa stretli a dohodli sme sa na fotení. Takže konečne sa to podarilo nejako vykonať. No a štýl fotenia, myslím si, že každý fotograf má nejaký štýl fotenia. Ja fotím so svetlami, čo som sa vlastne učil aj od teba. A konzultujem, keď to môžem tak povedať, niečo aj s Pepikom Adltom, takže snažím sa nájsť ten svoj štýl nejako. Nechcel by som už fotiť preteky, proste chcem sa venovať tomuto foteniu. Fotenie pretekov je únavné, vlastne človek stojí celý deň na nohách, vlastne robí tisíce záberov. Zas to fotografovanie, ktoré realizuješ, je také kreatívnejšie a zrejme ťa viac uspokuje. Tak človek môže naplno využívať proste svoju fantáziu a proste môže vymýšľať viacej. No. Niektorí ľudia sú takí tvárnejší, niektorí nie a proste je to tá spolupráca s tými ľuďmi. Ja som sa pýtal v úvode, že akým spôsobom by si chcel fotografovať v budúcnosti. Tá otázka smerovala k tomu, že či viac by si sa chcel venovať tej portrétnej a vlastne body fotografii alebo teraz fotografii tréningovej, lebo aj o tom sme sa rozprávali, že je tam priestor na ďalšie zdokonalovanie sa a využitie toho priestoru, ktorý na trhu je. Tak tie tréningové fotky, tak ako povedal aj Pepo, tak tie tréningové fotky skoro nikto nechce fotiť, kvôli tomu, že je to veľmi obťažné. Každé fitko má iné podmienky, takže je to veľmi, veľmi zlé, čo sa týka svetla, nadstavovania, treba na to veľmi veľa času, kdežto to druhé fotenie je jednoduchšie v tomto. Zase je to trošku aj na počasie, alebo keď sa fotí, lebo veľmi rád fotím vonku, takže trošku je to závislé od toho počasia. Ale baví ma obi dvoje, takže zatiaľ dávam tomu voľný priebeh. Ja ťa ako fotograf registrujem už niekoľko rokov, ale do povedomia tej širšej verejnosti si sa dostal vďaka a fotografiám Števa Havlíka. Aktuálne sme mali možnosť vidieť tie fotky v Muscle Fitness. Áno, to fotenie vlastne prebiehalo, myslím, že pred Arnold Classic. Bolo to fotenie aj kvôli jeho propagácii v Amerike. Takže hlavne na to sa používali tie fotky, mali byť použité fotky a teraz vlastne ich uvedenili aj Muscle Fitness na tej titulke a stredový plagát. Máš nejaké informácie, ako sa im predáva toto číslo, kvôli tomu, že keď sa rozprávam s Borisom Bardošom, tak ten mi vraví, tá titulka bola veľmi dobrá, kvôli tomu, že sme predali z toho viac, tá bola menej vydarená. Tak zatiaľ sú veľmi pozitívne ohlasy na to, takže som rád. Keď sa tak zamyslíš, ty si fotografoval aj ženy, aj chlapov, čo sa ti fotografuje ľahšie, ženy alebo chlapy? Tak zatiaľ to nejako nerozlišujem, lebo myslím si, že viac sa rozumiem tým svalom, takže tí chlapi sú pre mňa takí jednoduchší, pri tých ženách treba viacej vymýšľať. Takže nerozlišujem to nejako. A čo sa týka tých modelov, kto je taký tvárnejší, ženy alebo chlapi? Tak záleží, ktorý. Akože to je vyslovene od osobnosti človeka. Keď je to taký tvrdší typ, tak s tým sa veľmi zle pracuje. Keď je to treba s Pištom sa veľmi dobre robí, samozrejme. Ale takisto aj s Andrejom Vargom sa dobre robilo. Určite ľudí by zaujímalo, ako dlho trvá jedna taká fotosesia v tvojom prípade? No, s Pištom sme to fotili 8 hodín. Vlastne teraz s Peťom Kováčom to bolo dokopy 6-7 hodín. S Jankou to bolo menej, myslím, že nejaké 4-5 hodín. No. Ale približne vždy je to okolo tých 4 hodín. Mňa by zaujímalo, koľko záberov tak urobíš na jednej tej fotosesii? No, s Peťom to bolo okolo 200 fotiek, 170-200 fotiek, myslím tak, dokopy.
z ktorých sa vyselektujú približne 20 tých najlepších, čo sa ponúka ďalej. Ja som spomenul, že tvoje fotky sa objavili v časopise Muscle Fitness, ktorý je zrejme ten primárny obyt. Kde všade sa ešte objavili tvoje fotografie? Tak počul som, že titulka bola aj v španielskom Muscle Fitness, v časopise IBB Universe, vlastne čo bolo. Tam boli nejaké fotky. Neviem ešte, že tom Muscular Development vlastne ty si zobrali v Amerike vlastne tie fotky, na internetovej stránke to bolo. Iba dodám, že tvoje fotky, ale nie ako ty si bol ich autor, ale tvoje fotografie sa objavili takisto v Muscular Development. Plynule prejdem na tvoju súťažnú kariéru. Fotograf zrejme budeš celý život, súťaži budeš ešte obmedzenú dobu. Čo plánuješ v najbližšej dobe? Kde sa plánuješ zúčastniť, nastúpiť? Kde si plánuješ vybudovať účasť na akej súťaži? Tak plánoval som Arnold Classic Europe. Uvidím ešte, ako to bude vlastne, lebo sa objavila informácia o tej amatérskej olympii, takže vyberiem si buď jedno alebo druhé. A samozrejme nominačka na majstrovstvá sveta. Ak sa nemýlim, tak Arnold Classic Europe je začiatkom septembra, olympia je októbra, klamem. A majstrovstvá sveta by mali byť začiatkom novembra. Áno. Zrejme aj na jednu, aj na druhú súťaž máš podporu spoločnosti Nutrend. Áno, dohodli sme sa vlastne so spoločnosťou Nutrend, že by som absolvoval aj Arnold Classic, aj majstrovstvá sveta, pokiaľ sa nominujem samozrejme. Ale hovorím, že objavila sa tá informácia o tej amatérskej olympii, tak možno, že to vyskúšať. Uvidíme, ako dopadne. Zatiaľ je to isté to, že amatérska olympia bude v Kuvajte, ale to je amatérska olympia pre azijské a arabské krajiny. Možno sa uskutoční aj amatérska olympia v Európe. Uvidíme, ako sa to vyvinie. Spomenul som spoločnosť Nutrend. Ľudia určite vidia za nami to zelené pozadie. Prezrať, čo sme to nacvičovali. Tak robili sme, dá sa povedať, že reklamu. Točili sme reklamu pre nový výrobok Egdisteron, takže malo by to byť pripravené pre spoločnosť Nutrend. Skôr ako sa tento krátky reklamný shot objaví na weboch, ja sa ťa opýtam, ako tebe sa osvedčil ten Egdisteron. Kvôli tomu, že poprvýkrát som ho dotiahol, myslím, že z Ruska, z Matrovského závodu pre Števa Havlíka, a potom objavila sa informácia pred rokom, že majú k dispozícii A1 práve aj Nutrend, takže ty si kontaktoval Nutrend, ako oni pripravili pre teba takú skúšobnú várku, takže ako sa to osvedčilo v tvojom prípade? Bolo to vlastne predtým Arnold Classic. Ja som oslovil vlastne vo firme Nutrend, čo sú biochémiu, čo majú na starosti. A vyšli mi maximálne ústretí, pripravili mi Egdisteron aj s leucinom. Bol som s tým maximálne spokojný, vlastne forma sa výrazne držala. Proste bol som prekvapený z toho, že tie svaly hustli, bola taká plnosť tých svalov, keď to porovnám s minulým rokom, s predtým rokom, keď som išiel Európu, už som bol taký vyšťavený, kdežto stále som bol taký plný. Keď som sa rozcvičoval, cítil som to výborne, proste stále som mal také plné svaly. Ten extent som začal registrovať vďaka Rusom. Rusi ma na to upozornili, že vlastne v 80. rokoch sa robila séria výskumných prác, ktoré sa týkali toho extentu, a porovnal sa s anabolickým steroidom metandienon. To znamená, že vlastne oni stanovili nejakú dávku, ktorá je alikvotná tomu metandienonu. Mňa by zaujímalo, aké dávku si užíval ty. Ja som na začiatku som užíval vlastne 1000 mg, čiže 300, 300, 300. Ale potom som to, čím viac sa blížili tie masy sveta, tak som to aj zvýšil na nejakých 2000. Lenže potom tým, že som išiel do kategórie 85 kg, a musel som znižiť tú hmotnosť o nejaké 4-5 kg, tak som ho musel dať preč, pretože mi to strašne držalo hmotnosť. Ja som proste nič nejedol, jedol som len zeleninu, trochu ryby a potom už len zeleninu, aby som tú hmotnosť dal dole. Proste ten Egdisteron to strašne držal, takže keď som to dal preč, tak kleslo to potom nejaké 2 kg, 3 kg. Takže bez toho by som nedal tú hmotnosť dole, keby som nedal preč. Pre divákov by bolo zaujímavé asi to, že Egdisteron je pripravený z rastlinného materiálu, má steroidnú štruktúru, čiže teoreticky je porovnateľný s anabolickými steroidmi, napriek tomu nie je na dopingovej listine. A mám také informácie, že Vara to ani nerieši. Podľa mňa je to najsilnejší anabolizant na trhu. Máš nejaké informácie, čo sa týka spoločnosti Nutrend, aké novinky pripravujú v tomto alebo budúcom roku na trh? Tak je teraz vlastne viacej tých nových vecí. Je tam ten booster, ktorý sa dáva pred tréningom.
veľmi dobrá vec na napumpovanie svalov. Je tam väčšia výdrž. Není cíti tak únava na tréningu. Proste dá sa tvrdšie trénovať. Potom je tam nový výrobok TRT. A takisto ja som to vlastne teraz spájal dokopy s Egdisteronom, toto TRT a ZDMAčku vlastne som dával. Veľmi dobre som to cítil. Mal som s tým veľmi dobré skúsenosti, takže zase veľa odporúčam. Ja vravím, že ty si vlastne ten najskúsenejší tréner, kvôli tomu, že vlastne aj súťaží, aj skúšaš tie veci legálne na sebe, to znamená, že vieš poradiť tým svojim zverencom a zverenkyňám. Objavila sa informácia u nás na webe, že vlastne 2 alebo 3 roky ešte chcel by si posúťažiť a viac by si sa chcel venovať tej trénerskej kariére. A koho máš aktuálne v portfóliu, prezrať nám? Tak momentálne pripravujem stále Patrika Štyglica. Ktorý sa Paťo objaví na súťaži? To by zaujímalo jeho konkurentov. Tak Paťo sa chystá, buď teraz na jeseň, ešte to zvážujeme, ale asi viac je možnosť, že na tú jar. Jar by sa pripravil. Andreja Vargu pripravujem teraz na majstrovstvá sveta, alebo na nominačku na majstrovstvá sveta. Takisto by chcel ísť ten Arnold Classic so mnou. Vyzerá teraz veľmi dobre. Má veľmi dobrú formu. Okolo 87-88 kg. A vlastne môžete to zhľadnúť na tých fotkách, ktoré sme teraz fotili. Ďakujem pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí. Ja verím, že vyladíš formu na maximum nielen na Arnold Classic, ale aj na majstrovstvá sveta, však máš s tým skúsenosť z minulého roku. Budem sa snažiť. Viem o tom, že vlastne budeš štartovať už vo vyššej hmotnostnej kategórii na tých majstrovstvách sveta. Takže aj keď to nebude, povedzme, medaila, alebo nebude to postup do finále, napriek tomu podľa mňa to nebude neúspech kvôli tomu, že vyskúša si štart na svete v tej, ak sa samozrejme nominuješ, tej ťažšej hmotnostnej kategórii. No a uvidíme, čo prinesie budúci rok a roky nasledujúce. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem. Ahoj.